So začiatkom finančnej výchovy detí môže byť spojené množstvo otázok. Netreba sa však príliš stresovať a treba začať postupne. Poďme sa spoločne pozrieť na prvý krok, ktorý je potrebný spraviť, aby sme začali vychovávať finančne bystré deti. Je ním naučiť dieťa sporiť. Využijeme na to pokladničku. Napríklad Hanka v knižke Ako sa Hanka naučila sporiť, mala 2 pokladničky. Mesačne dostávala určité vreckové, rodičia ju naučili, že jednu časť minci si má dať do veľkej pokladničky, ktorou si splní svoj veľký dospelácky sen. Druhú časť vreckového si odloží do tej menšej pokladničky. Malú pokladničku si nalepila obrázok hračky, po ktorej túžila. Takisto to môžu spraviť aj vaše deti. A z túžby si urobila cieľ, začala si teda odkladať vreckové, aby si ten cieľ mohla splniť. Úlohou rodičov bolo podporovať ju a nepoľavovať v tých pravidlách, ktoré si v rámci toho vreckového stanovili. Prostredníctvom pokladničiek dieťa vie rýchlejšie pochopiť benefity sporenia a kráčku, ktorú si cez toto sporenie dokáže samo kúpiť, si bude určite o mnoho viacej vážiť.